hej. Čo si dal na hlavu? Čo si v tanku? A čo pískoš, veď sa ideme kúpať, nie? Tak vypiť to kúrenie, aspoň tu 40 stupňov, ako si chceš zvyknúť? To vadí, že tu mám teplo, či čo? Tak jasné, sa musíš adaptovať na to, nie? Že keď tu budeš kúriť ako kár, keby si bol v saune, tak hej no. Veď ja viem, dobre, ale ja som taký zimoveravý, tak mne to proste vadí, tak chlad. Vadí ti chlad, tak sme sa mali ísť kúpať na wellness. A čo teraz, tak keď ma bude triasť, tak pojeme naspäť, neboj sa. Jasné, ja mám čas sa s tebou voziť celý deň, nie? Do piči. Jo, no lebo čo by si doma robil? Či ležal pri telke zase pri Netflixe? Dobre, veď ale poď už. Zarosené to tu, ako keby si honcujeme. A kde to máme ísť vlastne? Veď ja som veď už tu odboč, ide! Nie, ty kokos, ako našnuchol. Ty si strašný cirkusant, ako keby si zo Štianici nebol. Nevieš, kde je Klinger? Ja viem presne, kde je Klinger, ale napísali som tam o v lete. Ja tak. Hej, no, to je rozdiel, keď si tam vo vlete. Sa inak odbáča vtedy. Ty kokos, dneska dobré počasíčko, fajn, teším sa aj za teba. A ty sa nechcel obliecť, kokos, mne za teba zima. Nie, čo si, ja som v pohode. Ty čo cupkáš? Si pohni. Kokos, pri tejto vode je nieko chladnejšie, nie? Tak jasne, veď, ale o tom to je, to otužovanie. Už teraz mi je zima. Nevadí, si ma riadna, ale dobre. Čo bliekaš, si magor, som sa zlakol. Nič, nabudí sa trocha. Zobral si všetko, čo som ti kázal. No všetko som zobral, tie veci na prezločenie. Dobre, veď, ale na kúpanie máš čo? Ten utierak si mi kázal, čo? Si ozaj, ale riadny bukvičiak. Uterák, plávky a šlapky, nie? Ako chceš ísť tam teraz? Horšie veci som dal v živote, toto dám podľa mňa. Tak to ti držím palce teda. Ondrej, čo robíš teraz? Daj, tak nemáš ty tašky, tak čo tam šprtáš? Sa vyšleš už konečne. Už mi je teraz zima. Ozaj ľadový medveď. Fú, to čo má za trenky vyťahané? Jak iná farba, kámo, alebo čo to je? Celé leto som ich nosil. Mal by si ozaj schudnúť, kámo, lebo to neviem, čo ti aj dobre bude dýchať vo vode. Ale dobre, Ja sa rozcvičíš, ako cvičíš na triatlon, a poďme dole už. to je zima. Keď pôjdeš dovnútra, hlavne dýchaj, kľude, nádych, výdych. Ty kokos, nikdy som neskákal z mostíka. Čo ja mám, ty magor, hádam si, nech sa skočiť do tejto vody. Som ti povedal, že pomaličky musíš do nej. Od spodku začneš, pomaličky ideš. Je to normálne? Opa. Fú, to je smrad, ty sa dostal, alebo čo? To je smrad, no. Zasahol som sa celý z toho. Fú, ale mu trasie do brucha. Kamu, mne odomnú nohy. To musí mať postupnosť. Tak, a dýchaj, dýchaj. Krč som dostal, brato, ja som dostal krč do palca. Do palca, to je jasné, že si dostal krč. Ja som dostal krč do litka, brato, ja idem von. To nevychádza z tej vody, veď už musí byť vnútri. No veď dobre, zostan vnúvraj. Pomaly, troška sa odšlapkaj, vieš, tak, to iba po bruchu si namastí. Kámo, už otužujem 3 roky, ale prvýkrát som niekoho videl počeného minus 4, keď je. Nie ruky, som ti vral, že nie ruky. Ty si hľadal, či ty si ozaj prepnutý, to nikto nerobí. Zamrznem. Dopič. Ondrej, nechoď vonka. Ty musíš posunúť dole, nemôžeš vychádzať hore-dole, tak si nesvykneš niadku do vodu. Držu buku. Poď pomaličky, daj bacha. Ja už nepríjem sa v živote. Sa obuj. Ja sa neobujem, brácho. Už nie pre každého brácho, bohužiaľ, no. Som ešte takto nezažil. A tie palce máš hnusné. Poďme do auta rýchlo, lebo to sa nedá pozerať na to.